Mesto Holíč bolo vo štvrtok 18. apríla opäť plné narcisov vďaka tomuto známemu dňu, počas ktorého sa na celom Slovensku koná verejnoprospešná zbierka Ligy proti rakovine. Hlavným organizátorom holíckej zbierky bola aj tento rok základná škola Bernolákova. Takže tento rok sa vlastne jedná o 28. ročník tejto zbierky. Som rada, že naša škola je súčasťou tohto krásneho projektu. Z detiek sa vlastne zapojilo 25 deviatakov plus 5 učiteľov, ktorí vlastne budú sa snažiť vyzbierať čo možno najväčšiu čiastku. A v podstate pomáhajú nám aj z jednoty dôchodcov, čiže zapojili sa taktiež do tejto zbierky a dúfame teda, že to bude úspešné a že čo najviac ľudí sa zapojí, pretože v podstate ide o solidaritu a empatiu, čiže sme zvedaví, ako to dopadne, ale dúfame, že dobre. Zbierka začala na základnej škole. Práve škola je jednou z možností, ako sa žiaci môžu dozvedieť niečo viac o tomto špeciálnom dni. Aj väčšina detí bola pripravená darovať niečo zo svojho vreckového tým, ktorí to najviac potrebujú. Dobrovoľníci s označenými pokladničkami vyrazili aj do ulíc mesta a neobišli ani zamestnancov mestského úradu a primátora Zdenka Čambala so svojou zástupkyňou. Prichádza jar a s ňou aj verejnofinančná zbierka Deň narcisov. Tento deň môžete aj prispieť ľubovoľným finančným príspevkom. Není k tomuto čo dodať. Mamka mi zomrela na rakovinu. Otec mi zomrel na rakovinu. A dedo jeden mi zomrel na rakovinu. Takže som s tým spätý viacej možno, než pár do druhý v tejto miestnosti. Takže si želajme, aby, jak sme tu všetci, a nelen tu, ale aj volieči, týchto ochorení a ľudí mi postihnutých bolo čo najviac. Takže nech vyzberať dneska tých grošov čo najvácej a nech to má toho správneho adresáta. To je tu dôležité. Už 34 rokov sa koná táto tradičná verejnoprospešná zbierka a nie je náhoda, že vždy v jarnom období. Jar je symbolom nádeje a nového života, aj v ľudských srdciach by mala prostredníctvom narcisu prekvitať práve dobrosrdečnosť a spolupatričnosť. Tento deň je mimoriadnou príležitosťou pomôcť v liečbe pacientom s onkologickým ochorením, ktorých na Slovensku z roka na rok stále pribúda. Ani ľudia v Holíči neostali v tejto náročnej dobe chladnými a ochotne prispeli dobrovoľníkom do pokladničiek. Pokiaľ ste nezastihli dobrovoľníkov v uliciach, prispieť na zbierku môžete ešte do 21. apríla prostredníctvom zaslania SMS v hodnote 3 eur na číslo 848 alebo zaslaním ľubovoľnej sumy na uvedené číslo účtu. Zakúpiť si môžete aj virtuálny narcis vo vybraných e-shopoch. Viac o zbierke a ďalších formách pomoci sa dozviete na stránke www.jednarcisov.sk. V Holíči sa počas dňa narcisov vyzbieralo spolu 4928 eur a 62 centov, čo bolo takmer 88 eur viac ako minulý rok. V mene Československej regionálnej televízie ďakujeme všetkým dobrovoľníkom a najmä tým, ktorí ste prispeli a pomohli tak niekomu uľahčiť život v boji s touto zákernou chorobou.